Kašli sa na to. Čo by ti mohli urobiť? Zamkni sa a nikomu neotvára, ja mám kľúč. Áno, určite nie, nezabudol som si ho. A radšej ani nesvieť. Kopíruje sa 127 položiek do ročenky. Pane Bože. Toto ležadlo je čisté a pripravené na opaľovanie. Aj vy? Povedal žiadne nápoje. Ak ich rozlejeme, budeme ich musieť utierať ako minule. Nemám čo rozliať. Si spokojná? Prečo tu má Juri takú zimu? Možno tu má byť chladno kvôli tým strojom. Má pár stupňov, im neublíži. Upozornenie. Toto zariadenie nikdy nenastavujte nad 250 V. Do čerta, zabudla som si iPod. Tak to je smola. Majú tu CDčka. Celine? Britney? Sme jediné, ktoré sem chodia a majú vkus? Asi áno. No čo už. Nepotrebujem tvoje rady, jasné? Nechaj si ich. Prestaň. Čo urobíš, ak to neprežijem? Mám hostí v soláriu, nemôžem už s tebou hovoriť. Áno, pekné dievčatá. Čo by som tu s nimi mohol robiť? Je nabitý? Nie, prepáč, tá baterka je v ťahu. Foťák nefunguje, nehnevaj sa. Julie, daj mi chvíľu čas, dobre? Nechaj ma.
Už je to asi príliš horúco. Ashlyn mobil. Nastavila som príliš vysokú teplotu. Čo? Volá Wendy. Haló? Ahoj, Ashley, tu je Wendy. Prepáčte, nechajte mi odkaz. Ahoj, Ashley, tu je Wendy. Zavolaj mi, keď tam skončíte. A ďakujem za pozvanie. Mala som sa ozvať skôr. Otvorte dvere!